Páni spravili aj prvú ochutnávku torty. Vítajte v Malom Solkovi, vítajte v reštaurácii Clubhouse, vítajte na oslavách 10. výročia založenia spoločnosti Ilios GB, ktoré sa práve začínajú. Prajeme vám krásny narodeninový podvečer, večer až noc. Dobrý večer. Chcem vám poďakovať. Tento večer je pre vás, o vás. Bez vás by to nebolo možné. Všetkých vás beriem ako celok tejto firmy, ktorú to tvorí. Chcem sa poďakovať manželkám, priateľkám, chlapom, ktorí chodia von, ktorí pracujú v ťažkom teréne, v ťažkom počasí. Za 10 rokov sa dá niekoľkokrát skrachovať, ale aj výraz na silného a spoľahlivého hráča, obchodného partnera. Naša najväčšia vďaka patrí vám, všetkým našim terajším a minulým kolegom. Bez vás, bez vášho nadšenia, obetavosti, nasadenia a skúseností by nič z týchto posledných 10 rokov nebolo. Ste úžasní.